Pasažieri i posádka nedeľného letu z Palma de Mallorca v Španielsku do Viedne zažili naozaj šok, na ktorý zrejme do smrti nezabudnú. Lietadlo spoločnosti Australian Airlines vletelo vo výške 6000 metrov do krupobytia, ktoré spôsobilo poškodenie kokpitu a lietadlo prišlo aj o časť nosovej časti. Napriek mimoriadnej situácii sa posádke podarilo bezpečne pristáť na viedenskom letisku. Všetci si asi vieme predstaviť, čo sa dialo v časti vyhradenej pre cestujúcich, ale čo sa dialo v kokpite, tak to nám prišiel ozrejmiť a vysvetliť bývalý pilot Boeingov 767, dlhoročný pilot dopravných lietadiel, pán Ján Česnek. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. No a naozaj nás to veľmi zaujíma, že či budeme teraz iba špekulovať o tom, čo sa mohlo diať, alebo vy ste niečo podobné aj zažili vo svojej praxi s plne naloženým lietadlom? No tak, našťastie takéto niečo som nezažil, ale v princípe to lietadlo vletelo do búrky, do ktorej vletieť nemalo. No tak a teraz prečo sa to stalo, tak na to môže byť množstvo dôvodov, no takže ja som v tom kokpite nesedel, takže to sú len také domnienky. No. Ale ako to je? Oni dostávajú nejaké informácie o počasí? Čiže ten pilot teoreticky mohol mať informáciu o tom, že sa tam sformovala nejaká naozaj silná búrka a mohla by prinášať aj ľadovec? No v prvom rade je predpoveď počasia. A v tej predpovedi počasia tam sa predpovedajú teda hlavne takéto nebezpečné javy. Takže potom treba na to dávať pozor. Samozrejme to nie je všade, je tam určitá pravdepodobnosť. No ale hlavne v tom kokpite má k dispozícii pilot poveternostný radar a ten práve skenuje tú oblasť pred tým lietadlom a pokiaľ tam je búrka, sú tam zrážky, tak ten radar to za normálnych okolností má zachytiť. Aká veľká je tá vzdialenosť, ktorú tento systém dokáže odsnímať? Tá vzdialenosť je veľká, ono sa to mení podľa určitých podmienok, ale povedzme aj 200 kilometrov, alebo tak. Čiže to je priestor dostatočný na manéver, že by mohol zmeniť trasu? Alebo myslíte si, že možno nebola možnosť sa tej búrke vyhnúť? Je aj taká možnosť? Nie, to je dostatočný priestor, ale interpretovať ten obrázok, čo ten radar dáva, no tak na to treba určité skúsenosti. Treba vedieť alebo teda samozrejme každý ten pilot vie, treba mať správne ten radar nastavený a treba mu venovať náležitú pozornosť. Toto všetko, keď je, tak by mal ten pilot zavčasu tú búrku vidieť a búrke sa vyhnúť. Ja som pomerne mladá, teda stále sa sama o tom presviečam, že ešte som mladý človek a tiež nezachytím úplne všetky správy, ale ja si napríklad nespomínam na nejakú takúto udalosť posledných rokov. Stalo sa to už niekedy v minulosti? Vy ste niečo takéto zachytili, že doslova tie krúpy rozbili lietadlo? Áno, to sa stáva. To není zase, samozrejme, nie každý deň, ale lietadlo preletí cez krúpy a dopadne to takto, tak to není prvýkrát. Naozaj, pretože ja ako laik, teda veľmi veľký laik, by som čakala, že takýto obrovský Boeing, ktorý je prosto celý z kovu, takže by mal byť odolný voči aj možno takýmto veciam, ktoré ho stretnú cestou. Či tá sila tých krúpov v takej výške je naozaj tak intenzívna, že prosto dokáže rozbiť to lietadlo? Tak to lietadlo prežilo, no není úplne rozbité. No ale nevyzerá úplne akože... Nevyzerá pekne, dobre. Ale to lietadlo, samozrejme, ako všetky veci, je nadimenzované do určitého nejakého limitu, lebo nemôže mať pancier na sebe ako tank, lebo by nemohlo ani letieť s tou váhou. Takže určité veci znesie, ale keď to lietadlo vletí do krúpov, kde nemá vletieť, a teraz tie krúpy môžu byť extrémne veľké, ešte to určite by mohlo byť aj horšie, no tak už nejakému poškodeniu tam dojde. No. Sú nejaké informácie, že aké asi veľké boli tie krúpy? Nie, to som si nevšimol, ale krúpy môžu byť, udáva sa v učebniciach až do veľkosti alebo do váhy 1,5 kilogramu. Tak to už je poriadne veľký krúp. Letí veľmi rýchlo, zhruba v tej výške, ako sa to stalo, v tých 6 kilometroch to lietadlo mohlo letieť 500-600 kilometrovou rýchlosťou.
No a teraz v takej rýchlosti, keď narážajú tie krúpy do toho lietadla, no tak môžu určite spôsobia nejakú škodu. Tá sila sa samozrejme násobí. Informácie hovoria o tom, že boli v podstate popraskané aj sklá vlastne v zadnej časti lietadla, tie, kde sú cestujúci. Ale čo je zaujímavé, a môžeme to vidieť aj tu na tomto obrázku, že totálne sú popraskané sklá v kokpite. A teraz mi vysvetlíte, že ako taký pilot dokáže preletieť takouto šialenou búrkou a dokonca bezpečne pristať na letisku, keď v podstate nič nevidí. No ja myslím, že tie okná v tej kabíne pasažierov, že neboli asi rozbité, tie nemali byť. Prečo? Nemyslím si, že by boli rozbité. No ale táto čelná strana, samozrejme tie okná sú poškodené. Tieto čelné sklá sú dimenzované na takéto udalosti. Oni pozostávajú asi zhruba z 5 vrstiev a to sklo je hrubé dokopy asi 5 cm. No a má rôzne tie vrstvy a toto pravdepodobne bola prasknutá iba tá vonkajšia časť. Takže to vyzerá hrozostrašne. Ono asi cez to niečo bolo vidno, aj keď s obťažami. Ale v extrémnom prípade takéto lietadlo dokáže pristať aj automaticky. Musí to lietadlo byť vybavené na to, musí tá posádka mať kvalifikáciu na to, musí to letisko na to byť vybavené. Takže keby vôbec nebolo z toho lietadla vidieť, tak by bolo vzalo ešte aj to automatické pristatie. Pokiaľ sa nepoškodili nejaké prístroje v tom lietadle, ktoré to vedia. Alebo môže teoreticky aj pilot tak polonaslepo pristáť, pokiaľ má k dispozícii všetky tie systémy? No, že vidí, že sme v takej výške, teraz tuto niečo, neviem presne, ako to vyzerá. Áno. To je práve to, čo som pred chvíľkou hovoril. To lietadlo vie letieť podľa prístrojov aj bez toho, že ten pilot by sa pozeral von, ale za normálnych okolností musí v určitej výške, povedzme 20 metrov, zbadať tú dráhu a odtiaľ už pristáva ručne. Ale za určitých okolností to lietadlo dokáže pristať aj same. Niekedy sa to používa, lebo niekedy je tak zlé počasie, hmla a dohľadnosť je témer nulová. No a tie lietadlá dokážu aj v takýchto podmienkach pristávať. Viete si vy predstaviť, že za vašej aktívnej kariéry, keby ste mali takýto obrovský Airbus naložený cestujúcimi a vleteli by ste do takej búrky, že ako by ste reagovali? V akom rozpoložení mohli byť tí piloti? Alebo čo v takej situácii prvé rieši ten pilot? No tak v prvom rade sa musí dostať stade preč, tak sa pozrie na ten radar a zmení smer letu tak, aby pokiaľ ešte pred ním je nejaké silnejšie jadro, aby sa mu vyhol, aby neletel už do horšieho. Ten radarový obrázok vyzerá podobne, ako keď sa dívate na meteorologický radar na internete, že čím je to jadro silnejšie, tak tým je to viacej červené, v prostriedku fialové. No tak keby som do toho vletel a začne mi tam bubnovať krúpy, tak sa pozerám, či ešte nevidím pred sebou niečo horšie na tom radare, lebo opticky sa to nedá sledovať v takejto situácii. Podľa dostupných správ kvôli otrasom v kabíne Airbusu lietali vlastne mobilné telefóny a hrnčeky. Ľudia samozrejme kričali od strachu. Mohol byť ten tlak v tej búrke naozaj taký silný, že tam boli nejaké extrémne turbulencie? A teda ďalšia otázka, že ako veľmi muselo hádzať tým lietadlom, aby tým vnútrom lietali vlastne hrnčeky a mobilné telefóny? No tak to sa stáva dosť často v lietadle, že keď preletí turbulenciou, no turbulencia v podstate to je rozvírený vzduch, kde sa striedajú stúpavé prúdy s klesavými prúdami. No a tam môže byť tá situácia taká, že pokiaľ tí cestujúci nie sú upútaní alebo voľné predmety, ak sú hrnčeky, tak tie lietajú hore-dole, búchajú o strop, potom o podlahu. No a tí ľudia môžu utrpeť zranenia. Takže tá turbulencia tam mohla byť veľká. No a to je jeden z tých nebezpečných javov, tá turbulencia, ktoré sa vyskytujú v tých búrkach. Preto tým búrkam sa treba vyhýbať, lebo tam môžu byť silný dážď, silná
turbulencia, blesky. No a čo, ak by teoreticky zasiahol blesk to lietadlo? Sú lietadlá uspôsobené aj takejto možno nepredvídateľnej zmene, že tá búrka sa prosto rýchlo sformuje a začne páliť blesky? No, tak ten blesk väčšinou nie je pre lietadlo taký nebezpečný, ako by sa zdalo, pretože to lietadlo to je vlastne Faradayová klietka z fyziky, ak sa pamätáme, čo nás učili v škole. Je to kovový obal, tí ľudia sedia vnútri a tá elektrina, ten blesk vlastne prebehne po tom povrchu a vnútri nenapácha obvykle nejaké škody, možno nejakú malú dierku na poťahu, alebo môže to poškodiť nejaké citlivé prístroje. A dokonca tie lietadlá, ktoré dneska sa už častejšie robia z kompozitov, z laminátu, nie sú celkovové, tak ešte aj do tých povrchov sa pridáva taká kovová sieťka, ktorá má práve za úlohu zviesť ten elektrický náboj po povrchu toho lietadla, aby ten blesk, aby ten prúd neprechádzal vnútrom toho lietadla. Tých informácií je už dnes o čosi viac a teda vieme, že piloti urobili to, že vďaka slúčke sa im podarilo dostať tento ťažko poškodený Airbus mimo búrky a bezpečne pristať vo Viedni. Ako hodnotíte vlastne tú ich ducha prítomnosť, alebo teda pilot asi musí byť vždy ducha prítomný, tam nikdy neviete, že čo sa môže stať? No tak musíte byť pripravení robiť, čo najlepšie sa dá. No tak tie postupy sú dané dopredu pre väčšinu situácií, že čo sa má robiť. Takže oni pokračovali správne v tejto situácii s tým, čo mali robiť a pokračovali v tom priblížení na pristátie aj bez toho, že by videli von, lebo vo všeobecnosti tieto lietadlá lietajú väčšinu toho letu tak, že sa neletí podľa toho, čo ten pilot vidí von z kabiny, ale letí podľa prístrojov. Takže to, že oni nevideli z toho lietadla, nespôsobilo to, že teraz ten let by bol nejaký ohrozený. Oni pokračovali ďalej v lete podľa prístrojov, no a obvykle sa vyžaduje úplne už v minimálnej výške nad dráhou, aby tú dráhu videli. No, tak buď niečo videli, alebo neviem. Jeden bol nalepený na skle a hovoril tomu druhému, že ako má zosadiť to lietadlo. No tak... Nie, to bol žart, samozrejme. Asi sa to nedá ale takto. tak sú tam prístroje, podľa ktorých sa dá merať tá výška. Tam je radiovýškomer, ktorý vám diktuje výšku v podstate, by som tak povedal, po 5 metroch. No, je to v stopách. No a takže vy viete zhruba, ako ste vysoko, takže dá sa pristať teda aj, ale ako hovorím, teda aj bez toho, že by ten pilot videl niečo, ale vtedy už musí byť to pristátie automatické. To je špeciálny postup. Takže sme sa dozvedeli, že naozaj skúsený pilot a dobre vybavené lietadlo dokáže zvládnuť aj takéto situácie a ste vlastne všetci na to cvičení. Možno by som ešte tým, že ide dovolenkové obdobie a teda aj obdobie búrok, pretože leto, vlhkosť, ono sa tie búrky formujú. Ľudia budú cestovať na dovolenky. Možno také odporúčanie, že pokiaľ príde výstraha, že sa blížime do zlého počasia alebo do oblasti turbulencií, ako sa mám ja ako cestujúci správať v tej chvíli, aby náhodou nelietali tie veci a nepadali ľuďom na hlavu. Na čo si dať pozor, čo všetko položiť, zabezpečiť, pripútať deti a teda. No tak vo všeobecnosti sa hovorí, aj keď není výstraha na nejakú turbulenciu alebo na nejaké burky, alebo keď ten kapitán nepožiada tých cestujúcich, aby sa uviazali, tak sa odporúča, keď sedím na sedadle, aby som bol uviazaný. Ja to aj robím aj ako pasažier, pretože tá turbulencia sa dá predpovedať, ale nie na 100%. To znamená, že niekedy môže prísť aj nečakanie. No je lepšie byť pripútaný. Keď je človek poriadne pripútaný, no tak sa mu temer nič nemôže stať, pretože sa z toho sedadla neodlepí, nebuchne hlavou do toho stropu. No a takisto, pokiaľ už je tá výstraha, teda, že pripútajte sa, tak asi by bolo dobre pozbierať všetky voľné predmety, aby som tam nemal položený počítač a tablet, lebo ten tiež môže vyletieť, buchnúť o strop, potom môže niekomu zase spadnúť na hlavu, treba zaublížiť mu. Takže
minimalizovať to množstvo tých voľných predmetov a hlavne byť uviazaný, upútaný tými pásmi. A dúfať, že lietadlo šoféruje, alebo teda pilot, to je skúsený pilot. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste nám túto situáciu objasnili. Rozprávali sme sa s bývalým pilotom Boeingov 767 a takisto dlhoročným pilotom dopravných lietadiel, pánom Jánom Česnekom. Ďakujem. Ďakujeme krásne. O chvíľu sme späť.